Tak ako existuje zábavno-vzdelávacia relácia záhady tela, tak by mohol byť aj cyklus záhady auta. Poznáte, to sú také niektoré poruchy alebo niektoré problémy, ktoré za nič na svete neviete odhaliť. A jedna sa týka napríklad aj podvozku, aj toho, ako sa auto správa, ako ťahá, alebo ako vibruje pri určitej rýchlosti, ale len pri určitej rýchlosti. No. Poviem pravdu, nedávno sa aj na našom Alfonzovi, ťažko skúšanom kamerovom aute, v ktorom sa striedame, ako vo verejnom dome na ňom chudákovi, objavila taká drobnosť, priečka je nakrivo a doteraz nikto v podstate s tým autom nikde ani nebuchol, ani neurobil žiadny problém, aspoň teda všetci to tvrdíme zhodne. A napriek tomu auto ťahá. No to sú presne tie záhady, keď vám niekto hovorí, no však dobré, ale vyvážil si kolesa. Jasné, že som vyvážil kolesa, ale tak musíš ísť na geometriu. No bol som na geometrii. Keď náhodou auto, ja neviem, vybruje alebo má nejaký problém, taktičky, stabilizátora, proste všetko, nie, všetko je urobené. Ani za svet neviete prísť na to, čo tomu autu je a prečo, povedzme, trošku ťahá. No a nedávno som sa dozvedel, že existuje tzv. Že road test. Hovorím, no dobre, road test, čo znamená, že teraz ma bude niekto testovať priamo na ceste, čo by asi bolo najlepšie, lebo asi chápeme, že inak sa auto správa na zdviháku, inak sa koleso správa na vyvažovačka, inak sa koleso správa, keď ide po ceste. Tak idem to vyskúšať, že čo to ten road test pre kolesa je a čo môže odhaliť špeciálne vlastne teraz v tomto, dúfam, že už čoskoro jarnom období, keď budeme prezúvať. Dnes sa ojazdené auta kupujú z gauča. Chceš to vidieť? Carvágo. Vyberiete online, preveríme, dovezieme. AZ Pneu. Najlepšie miesto pre pneumatiky. No, myslel som si, že už viem všetko o autách, hej, v mojom veku a o gumách zvlášť, tak čo už by ste na tých gumách hľadali, okrem toho, že majú byť vyvážené, ale celkom ma prekvapilo, že existuje takýto road test, takže ideme si o ňom niečo povedať viac, ale začneme tak zo všeobecná, lebo fakt je, že pri tom prezúvaní jarnom, jesennom je dobré, keď sa urobia niektoré tie servisné úkony, tak to nazvem. Tak, určite by som to tak povedal, že to klasické prejazdovanie iba doma, zadu, zasadu. Nie je to zlé, nie je to dobré, je to také nejaké. Hej, tak akože mám to komplety a nechcem nikomu za nič platiť, tak si ich doma prehodím. Však nejak fungovali minulú sezónu, budú fungovať aj teraz. Presne. Ale potom presne sú tie problémy, že to auto ťahá trase a to už potom treba zisťovať, že prečo to tak je. Hej, čiže okrem toho, že tie gumy v podstate treba trošku vyvážiť a tú geometriu treba skontrolovať, lebo však na našich cestách tá geometria dostáva strašne zabrať, tak ešte existuje niečo aj viac. A to ma prekvapilo ako samotné vyváženie. Čiže pre nás, pre lajkov, áno, tá guma má nejakú hmotu, nie je úplne homogénna tá hmota, hej, samozrejme, čiže dovažujete to tými vyvažovacími olovkami, sme to hovorili. Tak. No, je to tak, len potom, keď už sú tie problémy horšie, že nepomáha ani to vyvažovanie, tak nastáva, že treba to podať na road test. Ale aké problémy, lebo však problémy môžu byť viaceré. Buď, že tá guma skáče, že to v kuse trasa je po vyvážení, alebo to auto ťaha do niektorej strany. Bo tá guma nie je od výroby nikdy v živote originálny kruh, je trošku vyosená a treba to sa skontrolovať s tým, že ten road test to vie zistiť, že či tá guma trase, ťaha do strany, skáč, alebo viac ako to samotné vyváženie. Ani disky nie sú, že ideálne? Nie, vôbec, vôbec. Tak? Ono to stačí, vyzerá to rovné, ale nie. Ono tam stačí pár gramov hore, dole a to už na tom aute a hlavne na tých nových, čo už sú to viac prvkové napred, tam je to cítiť. Čo sa týka toho vyváženia, v podstate ten road test, je to klasická vyvažovačka s tým, že on to vie ešte nasimulovať za jazdy, za to zaťaženie, že čo to auto robí, nerobí tá guma. A vie to viac odhaliť tých chýb, že keď už človek dá aj vyvážiť kolesa a v kuse trasie, tak ten road test nám vie povedať, že prečo to trasie, čím je to spôsobené, ako to napraviť. Čiže aj nebuchnutý disk, môže... Aj nebuchnutý, čisto nový, tie disky nie sú nikdy v živote na 100% rovné. Čiže čo tu dokážeme teda odhaliť a prečo je tento road test iný ako, povedzme, bežná vyvažovačka? Vieme tým hlavne odhaliť najnižšiu a najvyššiu výšku tej gumy a samotného disku. A tým pádom to vieme zrovna tak, aby to
odchýlka bola čo najmenšia. Čiže nehovorím len o hmotnosti, o hmote, ktorá môže hádzať, ale teda aj o kruhu, hej? Tak, a na to je v podstate skôr ten router zameraný, že o tom kruhu. O tú hmotnosť riešime klasickým vyvážením, ale ten kruh riešime už priamo routestom. A ako to funguje? Môžeme si to prípadne aj ukázať, že čo vlastne sa robí? Routest spočíva v tom, že najprv sa guma vyváži a na ňu sa potom dotlačí valec, ktorý to celé skontroluje. A ešte pýta nafúkanie. Aha, čiže to musí byť... To musí byť pri presných tlakoch, aby to v podstate simulovalo tú jazdu na tom aute, že... Mm-hmm. Dobre, no však my sme zobrali nášho Alfonza, ťažko skúšaného, tieto kolesa sú také tie... tiež občas už dostali do zubov poriadne, tak som sám zvedavý, čo to spraví. A disky by mali byť rovné, v podstate sme ho nikde nebuchli, ale... Budem zvedavý, že ako to... Uvidíme, čo nám to povie. Hej. Čiže teraz vlastne prebehne... Klasické vyváženie. Klasická rotácia s vážením tých nepresností, alebo teda tej hmoty. Aha, teraz tam prichádza ten válec. Ktorý normálne pod tlakom tú gumu zaťažuje. Pod tlakom, zaťažuje. Tam je skoro 450 kg na tú gumu, takže... A v podstate simuluje to aj zaťaženie do strán, že či tá guma má rovný dezen, alebo je trošku došikma. A tým... Čiže nie len hádzavosť, ale povedzme aj to, že niekto má väčší problém s ťahaním auta a nevie, kde sa skrýva, že už všetko urobil. Všetko spravil a pritom to v kuse ťaha. Mm-hmm. To ono nám to by potom v podstate ukázať, ktorá guma kam najlepšie na to auto dať. Ono spriemeruje tie bočné síly, čo na to pôsobí a nájde tú najlepšiu variantu pre to auto. No, my sme zobrali jedno koleso, ale predpokladám, že všetky štyri by bolo dobre všetky urobiť. Všetky štyri, áno. Áno. Mm-hmm. No dobre, a teraz, dobre, a čo urobíte? Zistíte, že to tam nejak nesedí? Ono nám ukáže v podstate najvyššiu a najnižšiu časť tej gumy disku a tým pádom potom vieme priamo tú gumu na tom disku otočiť tak, aby to sedelo na tom mieste, kde to má byť. Čiže vy by ste teraz mali tú gumu vlastne vyzuť? Teraz sa guma vyzúva, odlepí, pootočí, nafúka, zopakuje. Opakuje sa to, pokým tá hodnota nebude to, čo to má byť. A potom sa asi na záver potom vyvážuje. Potom sa na záver vyváži a podľa toho, čo nám povie routest, sa nahodí na tú koleso, na tú stranu, kde by to najlepšie bolo. No dobre, pre koho je toto špeciálne určené? Lebo zase neviem, či úplne všetci motoristi až tak úzkostlivo dbajú na to. Mám možnosť sa rozhodnúť, že viem, že mám nejaký problém, alebo odporúčali by ste to úplne každému? Odporúčal by som to raz za čas aspoň každému. Mm-hmm. Alebo teda, keď mám nové gumy, lebo v podstate tá guma, keď už je potom obutá, tak už sa neposúva. Už sa neposúva. Ako pri tých nových gumách je to dobre dať, skontrolovať aspoň, že, lebo vrak sme povedali, už od výroby tej gumy ani disky nie sú rovné, dať skontrolovať a vyhneme sa tomu problému do budúcna. Či už nejaké tlaky na nápravy, že to auto chce ísť doprava, gumy doľava a človek to v podstate volantom sa snaží prekonať a... Hej. A môže sa to v priebehu životnosti potom aj meniť, povedzme? Určite áno, lebo tá guma sa v podstate zodere, trafíte nejaké jamy, čo tu na Slovensku nie je problém, takže minimálne aspoň tak raz za rok, za dva to dať skontrolovať, že či to je všetko v poriadku. Jasné, čiže keď mám podozrenie, že už som všetko spravil, čo som vedel a poznal a furt, lebo tak mnohí sme citliví na to, ja na priečku na volante som veľmi citlivý, to je o mne známe, ako náhle trošku posunutá, už mám chuť s tým utekať niekam. Ono hlavne, keď sú tie vysoko výkonné auta alebo nejaké väčšie gumy, že sa bavíme už niekde 17, 18, 19 palcov, čo už v podstate bežný rozmer, to už ani Fabie sa nerobia na 14-kách. Jasné. Tak tam by som to odporúčal aspoň ten. To ma práve zaujíma, že u tej menšej gumy je možno aj ten problém, samotný menší, neviem. A u tých väčších SUVčkových, ako tak to... Tak tam to určite rastie, tam čím väčšia guma, čím väčší disk, tak je to náchylnejšie na takéto problémy. No dobre. A koľko tak, no, taká operácia stojí? Tam sa záleží podľa toho, aký to je rozmer. Pohybujeme sa niekde od nejakých 14 za 6R koleso, po nejakých 19, tam je to zase okolo nejakých 9-8 eur. Mm-hmm. Takže skutočne sa to v podstate oplatí, pokiaľ človek chce mať dobrý pocit. A asi je to aj trošku aj vecou bezpečnosti, okrem toho komfortu. Hej, je to aj bezpečnosť. Tak, čo sa týka tej ceny, v kuse lepšie dať raz za, alebo za 2 roky 40 eur, ako každý rok meniť čapy a riešiť gumy zjazdené. A čo sa týka bezpečnosti, určite to vplýva nejaké to trasenie a všetko, že tam určite bude nejaký ten bezpečnostný prvok v tom. Mm-hmm. A koniec koncov je to stále to isté vyváženie, hej, na konci tohto celého procesu tak, mám tak. Koleso vyvážené tak či tak. Áno.
Len s tým, že je to presnejšie. Že to klasické vyváženie proste zistí iba hádzavosť, ale nezistí už tie ostatné veci okolo toho. No a teraz sa konkrétne pozrime, že čo ste namerali na tej našej gume a čo vlastne z tohto dokážete zistiť. Tak v prvom rade klasické vyváženie vidíme, že tá guma pýta 50 gramov na klasickom vyvážení. A ďalej sa už vieme pozrieť na tie jednotlivé časti toho road testu, čo on vie povedať, doporučiť, zmerať. V prvom rade vidíme tú samotnú hádzavosť alebo skákavosť kolesa, kde nám odporúča potočiť gumu oproti disku a tým neutralizovať to skákanie gumy. Ďalej takisto vieme určiť presné hodnoty ťahovosti samotných gúm a odporúči nám to, že ktoré koleso, kde na aké pozícii by bolo najlepšie nahodiť. Vidíme, že sme zhodili práve predné koleso, ale road test nám už určuje, že by bolo dobre dať doľava, na práve zadné koleso. Aha, čiže toto je vlastne hodnota, ktorou pôsobí to koleso zo strany, hej? Zo strany, že v podstate je zodraté buď z vonkajšej alebo z vnútornej strany a vychyluje to auto silou 50 newtonov. Keď ste to začali toto robiť, aké boli vaše poznatky, v akom stave sú naše kolesa? Lebo viete, hovorí sa, že nie je zdravý pacient, iba zle vyšetrený pacient. Čiže ako sú na tom naši pacienti, naše kolesa? Celkom zle. Fakt? Jasné, a hlavne veľké SUVčka, to je hrôza, lebo to auto má dosť veľkú váhu a stačí trafiť fakt jednu jamu a ten disk si to všetko zoberie.